Dobrý večer a ja vás vítam pri novom vlogíku tento rok. Ja už som pomilená z toho Silvestra. Ja vás vítam pri novom vlogíku. Tentokrát tu máme silvestrovský lomeno novoročný vlogík. Ukážeme vám, čo robíme na Silvestra a na Nový rok my. Dneska sme mali návštevu. Bola u nás Klaudy s manželom a s Malvinkou. A čo sme ešte robili? A už nič také. Ráno si ešte bola jedna baba zobrať Astridkinu starú postielku, ktorú sme predali. A to je asi všetko, čo sme dneska robili. Iba sme sa váľali, s Astridkou sme hrali Simsko však. A teraz Astridka má chrumky. A my akurát ideme večerať. Nemáme... Áno, chválim Andreja, pretože chystal jesť, ale ja som dneska uvarila polievku. Veď počkaj, to idem ukázať a potom ťa vychválim až do nebes. Takto už máme nachystaný stôl, nič extra, 2 tanieriky, Astridka má svoju celú dosku, máme zapálený stromček, teda zapnutý. No, máme šošovicovú polievku, ktorú som dneska varila, to je jediné, čo som dneska spravila. Ani sme nemali mrkvu, takže v tom nemáme ani mrkvu. To je dobré, mne to takto bude stačiť. Položte tam, tu má Andrej rezne a robili sme si ďalší majonézový šalát. Tu je ďalší šalát, pretože obžerstvo a nebolo nám dosť. Lebo máme len raz za rok, takže sa ho poriadne nachalujeme. Tak. Dáme si jesenné poháriky, to nevadí. Takéto... To neukazuj. Nemôžeš mať vo videu. V pozadí bude Astridkine cuckanie chrumky. A my si ideme nabrať a naliať. To je prívarek. Jesť. Ja som tú polievku šošovicovú, my totiž tu máme šošovicovú polievku, teda u nás doma sme mávali. Tak som spravila aj šošovicovú, spravila som ju trošku hustejšiu, ako som plánovala, ale nevadí, je to skôr taký prívarok. Zo mňa všetci budú robiť srandu, že som dead joke, či ona. Dead joke? Dead things. Teraz som o tebe spravila TikTok. Si nazval moje video trápne? No ja som to ani nepochopila, akože. No však to už nie je môj problém. Dobrú chuť. No, prúter. Delicious. Taste. Dobré. Druhé jedlo. Máme lososa a šalátik. Pekne. Práve som v Astridkinej izbe, ktorá momentálne slúži ako sklad, ako môžete v pozadí vidieť. Plus je tu počítač a s Astridkou sme akorát spali v nosiči, teda ona spala, ja som sa hrala Simsko a momentálne si vytváram fancy rodinku a hrajkam sa, pretože prečo nie. Ukážem vám, čo som vytvorila, takúto ženu. No a má takéto oblečko brutálne. Dosť pekná, myslím si, že sa mi dosť podarila. No a tuto jej pána chlapa ešte dorábam, ale teda zatiaľ vyzerá nejako takto. Myslím si, že tiež celkom feší. A má takéto oblečko zase. A toto zimné idem ešte vybrať, pretože tieto okuliare fakt nehrozia. Hlúpi ľudia vonku strieľajú petardy a ohňostroje asi že od 6. Chvála Bohu, že my máme takého psa, ktorý sa toho nejako extra nebojí. Akože už dneska bol taký, že sa zježil a behal po dome, že čo sa deje. Ale nejako extra to nerieši aj na to, že je epileptik.
ale neviem si predstaviť, čo prežívajú zvieratá, ktoré sú momentálne vonku. To musí byť hrozné. Sorry, not sorry, ale za mňa každý, kto pustí čo i len jeden ohňostroj, jednu petardu, je totálny idiot. Hello, dobré ráno, hlasím sa vám už z 1. januára, pretože náš Silvester je 1 hodina. Náš Silvester vyzeral asi tak, že sme si o polnoci štrngli, ja som mala ešte Astridku v nosiči a keď dostrieľali, tak som ju išla položiť do postielky. Popozerali sme si rozprávku asi že 15 minút a išli sme spať, hej, takže my momentálne sa chystáme a ideme na novoročnú prechádzku, preto som si reálne pred 10 minútami spomenula, že sme minulý rok boli na novoročnej prechádzke a zdá sa mi to ako pekný zvyk ísť na takúto prechádzku, takže chystáme sa a ideme sa niekam prejsť aj za Astridkou už, pretože pred rokom som bola tehotná za Astridkou a tak sme išli na našu novoročnú prechádzku. Ja sa idem iba velice rýchlo dať dokopy a ideme na to. Nefunguje mi svetelko. Momentálne sa prechádzame. Išli sme na takú prechádzačku pod Tvorčík. Máme Andrejka za Astridkou a samozrejme aj Ronko je tu s nami. Ideme teraz po ceste, po ktorej som s Gorom chodila na priehradu, alebo teda raz sme tu s ním vlastne boli a druhýkrát som bola vtedy na kobyle, ktorú som vtedy jazdila chvíľku. Takže mám nostalgickú cestičku teraz. Presne takto sme tu šli s Gorom. Je to tu pekné, toto už postavili taký park, či čo to je. A takto sme tu šli, aj s Mel vtedy. Zapadalo slnko a bolo to úplne krásne. Pozrite sa na to, ako keby tu so mnou bol. Sme stále na prechádzke a vo vzduší cítiť konskú arómu. Ideme pozrieť, či niekto nebude na koňoch, kde si mala Gora. A keď tak ich pozdraviť, ale neviem, či tam niekto bude. Uvidíme. Astridka už je hore. Andrejko ju tlačí. A ja mám Ronka, takže tak, niekto tam je, pozerám, že tam je nejaký človek, ale neviem, že kto. Tak uvidíme. Presne aj týmito cestičkami som tu chodila s Goríkom, aj tam dozadu. Tuto sme točili také reelsko s Gorom. Akorát sme sadli do auta a ideme už domkov z našej prechádzečky. Bola som pozrieť na koňoch, kde som vtedy mala Gora. A bolo to super, úplne mi to zlepšilo deň, takže tak, no. Ideme domov. A dohodli sme sa, že ideme na novoročný cheeseburger do Mekáča do drive-u, takže let's go! Ako sa ti páčila prechádzka? Nádherné. Však som dobre vymyslela. Úplne. Necháš slzy teče od radosti. Tak. OK. Astridka, tebe ťa páčila? Páčila? Ona 2 hodiny spala totižto, takže asi veľmi spokojná. Sme doma. Astridka, ahoj, ty už čítaš knížku? Áno. My sme sa zastavili teda ešte v Mekáči. Rony vylial na chodbe v našom vchode kolu, takže sme museli upratovať kola minus a ideme si dať Mekáč. Novoročný Mekáč. Čo? Ty si dával burger s vypraženým syrom? Nie. What? Máme novoročný navyše zadarmo. No to či ti tam bude chýbať. Papáme momentálne
mrkvičkové pyré. Mňam. Nedávaj si pusku do ruky. Či do pusy, ruku do pusy. Čo? Čo tá mama ti hovorí? Musíme Astridke inak kúpiť takú podložku, ktorá je v celku, podložku na hranie, pretože tak trošku rozobrala celú pénovú podložku, ktorú má a potom leží na zemi, hej, takže asi jej musíme dať nejakú, ktorá sa nedá rozložiť, lebo to dieťa v kuse leží na zemi. Minka? Kycla som ti na tričko. A my? Kycla som ti na tričko, prepáč. Čo robíš? A my? No ty krásne papáš. A my? Ty zajko. Keďže sme boli ešte pred Silvestrom asi 2 alebo 3 dní v Ikei, spomenula som si, že som vám ešte neukázala, čo sme tam kúpili, takže ideme sa teraz spolu pozrieť na to. Ok, ideme si najprv ukázať veci, neviem prečo mám vešiak, veci, ktoré máme v obývačke nové. Prvá vec, ktorú vám ale neukážem v ruke, je náš nový koberec. Chceli sme najprv taký, ktorý bol nejakej takéto podobnej farby ako táto deka, ale nemali ho. Bol vypredaný. A my sme ten koberec potrebovali fakt, že ASAP, pretože Astridka sa, ako vidíte, zo svojej rozbombardovanej podložky, tu má samozrejme aj druhú podložku, tak sa plazí až sem. Takže sme tu potrebovali veľký koberec. Tak sme zobrali tento. Mne sa páči, pretože ten koberec je úplne proste štýl, ktorý chcem do bytu, takže výborne. No a idem vám ukázať ďalšie veci, ktoré sme kúpili. Rovno tu pod telkou máme takúto lampičku. Úplne nádherná. Bola strašne lacná, ani neviem, že koľko stála, ale proste úplne málo. A mali ju v tejto žltej a ešte v takej tmavomodrej, ako je ten vankúš. Takže krásna. Máme ju tu v obývačke. Potom máme tieto tmavomodré vankúše. Tie ešte neviem, či budú v spálni alebo v obývačke. Zatiaľ ich máme v obývačke. Sú úplne brutál mäkké, také parádne. A boli v zľavnenom oddelení za 10 eur jeden. Potom samozrejme na gauč sme potrebovali vankúše, čiže zase vankúše úplne, že brutálne v mojom štýle som zobrala. Musím ale povedať, že Andrej so všetkým súhlasil, takže nemôžete sa teraz odvolávať na to, že to tu mám ako som ja chcela, pretože na každú jednu vec som sa ho pýtala a povedal, že môže byť, takže... Ďalšie veci sú tieto a to sú uteráky. My máme aj pri psovi, no proste mám veľkú spotrebu uterákov, hej. A tieto uteráky z Ikei sú celkom lacné a sú dobré, takže sme zobrali 4. Áno, to mám iba 2, ale máme 4. A zobrali sme si nové obliečky, takéto krásne fialkové, nádherné. To som tiež dala Andrejovi na výber, že či chce žlté alebo fialové. A na žlté sa tvárilo, že tak som zobrala fialové, viete ako. Ďalej ideme sa pozrieť do miestnosti, konkrétnejšie do kuchyne. Tu mám novú žltú vázu na kvety, už som si do nej kúpila aj kvety. A ideme do kuchyne, kde momentálne je trošku bordel, ale nebudeme si to všímať. Idem vám ukázať, čo sme zobrali do kuchyne. Máme takýto krásny setík tanierov, ktoré sú mentolovo modré, takže nádherné. Moja vízia v tomto byte je mať všetko farebné a fucking pekné, takže mi to vychádza podľa mňa. Potom sme zobrali tieto dozičky, takéto. Tam na skrinke mám vyložený organizer na vidličky, nože a lyžičky, ktorý sa nám nevojde do šuflíka, takže budem musieť zrezať, lebo som mala na to fest nervy, že sa tam nevošlo. Premýšľam, čo sme ešte kúpili. A už viem, kúpili sme takú sklenenú zapekaciu misu, presne takúto.
takúto. Pretože Andrej chce variť v nej, piecť teda. Takže to sme kúpili, potom sme kúpili... Chceli sme kúpiť aj hrnce, ale tie sme nakoniec nekúpili a tiež sme chceli kúpiť lampu do obývačky, ktorá tiež sa nám tam žiadna nepáčila, alebo teda mne sa tam žiadna nepáčila, keďže som chcela nejakú farebnú. No, čo máme ďalej? Kúpili sme ešte dosku. Parádnu. Premýšľam, čo ešte? Už viem. Kúpili sme tento veľký kvetináč, pretože som ho mala iba v takom tom obyčajnom hnedom, či šedom, či aký to je. Čiže mám konečne takýto pekný. A ešte som si na tieto dva moje kvietky kúpila tieto modré kvetináče. Kuc. Dobre. Poďinku. Slečna pije čajík a asi nevie piť čajík. Idem vám ukázať novú rohošku, pretože máme krásnu rohošku. Počkajte, zasvietím. OK. Máme takúto rohošku, ktorá je hnedo čierno rúžová. Krásna. Však. Čo robím haul toho, čo sme kúpili? Tu asi tiež nemáme nič nové, si myslím, takže to by bolo asi všetko. Vlastne nemám tucha, kde sme na týchto pár vecí minuli, že 500 €. Chvíľka ticha za Samantinu peňaženku a to je všetko. Akurát mi napadlo, čo sme ešte kúpili. Kúpila som si takýto setík. Svetlúčko modrý, že dávkovač na mydlo a pohárik na zubné kevky. Potom aj tieto maličké uteráky. Andrej sa ako rozprchoval, tak to tu je ako v saune. No a to je asi všetko už. No a ešte jednu vec, čo sme updateli, je záchod. Máme na záchode Miu Valas. Tada! Nainštalovali sme plagát, prilepili s elektrikárskou páskou. Brutál, top záchod. Tu sa už niekto kúpe. Niekto sa tu kúpka. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj, tatínko ťa kúpe. Áno. Ideme odovzdať pyžamo. Here you are. Ahoj. Jasná vec. Ja to neviem. Toto je moje first time vylievanie vaničky, takže neviem, čo odo mňa chcete. Dneska máme vymenené funkcie, väčšinou toto robí Andrej a robí aj mliečko, ale dneska ideme spraviť mliečko my. Už sa to nese. Počkaj, ešte neukážem. Neukazujem? Babetko páči. Dobrú chuť. Ideme vám dať za stridkou posledný dnešný updateík, pretože sa ideme uložiť a spínkať. Ideme spínkať? Áno, spínkať. No, zjavne s tým nesúhlasí, ale ide spať. Ďakujeme, že ste si pozreli ďalší vlog od nás. Ak ste sa to pozreli až do konca, dajte mi vidieť do komentáru a dajte do komentára tento emoji, aby som vedela, že koľko z vás pozerajú až do konca. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Bye!